ho tam bránil. Velice Handel je otrok tlačí, tak vieš, že konquistiu ajma a neviem, čo vieš. Kto povedal? Tak píše tam taký mad, myslím. Máte okolky, vieš? Ale odjebal som. Ale máte Máte reštiel. On, neviem čo myslel, ale nejaká benzúka, čo a potom si vedela taká šamanka. Znaczy ty Wandy. Wandy. No, máš videl, že som... Že dá si strieľať, vieš, ale lepšie je začať fireballom a tak, vieš. Ale dobre mať Wandy, nemusíš sa používať, ale máš na ňu púšť a takéto, vieš. Tie orby nie sú lepšie ako obhen, čo možno obhen, vieš. Ale to není to isto, Wanda je ako luk, vieš, a orby to je ako obhen, vieš. Áno, práve. No, ale keď máš stavku, vieš, keď máš na obidve ruky a potom ešte môže mať Wandu, vieš, ale orbu už nemôže mať, keď máš stavku. Premágaj na tú stavku. Teraz znovu začnete, ľavo si pravo, že ruky idú sami. Chodne, tak? A ideme ďalej. Potom chodíš ako si takže ideme 3, 2. To budeme takto no, Kubo, dobrá. Normálne, prejdi na kroky. Áno. A prečo teraz je ja nechce byť ticha, vy chcete rozkázať žadiť alebo to, ale rozumieš, je normálne krokom. Dobrá, hľadím taký šou s tými očami. Tam nebudeš pridávať, ako to robia na to. Kameruješ? To bude on pridávať. A teraz? Dobre, asi pášte. A potom budú ďalší. No. 3, čiže ruky idú okolo, zhrám a začíname pravou nohou, dobre? 3, 2. No, to sa nárak robí, hej? Ale vždy toto dá robot, obyčajné 2-3 kroky, aby ste sa to poladili. Si môžeš sadnúť. Kúpka trošku, tak, viacej ustelovať, dobre? A